V mene Slovenskej komory remeselníkov a stavebných spoločností, zastupujúcej široké spektrum odborníkov v oblasti stavebníctva, dôrazne odporúčame a zdôrazňujeme potrebu uzavretia písomných zmlúv pri realizácii každého stavebného projektu. Písomná zmluva je základným pilierom profesionálneho a transparentného obchodného vzťahu. Zabezpečuje právnu ochranu, jasne definuje rozsah práce, finančné podmienky, termíny realizácie a zodpovednosti zúčastnených strán. Tento prístup predchádza nedorozumeniam, minimalizuje riziko konfliktov a zvyšuje dôveru medzi zhotoviteľom a objednávateľom. Záväzne preto vyzývame všetky stavebné spoločnosti remeselníkov, ako aj objednávateľov, aby pri každej dohode postupovali v súlade s týmto odporúčaním a vždy uprednostňovali uzavretie písomnej zmluvy. Slovenská komora remeselníkov a stavebných spoločností sa zaväzuje podporovať svojich členov v zabezpečení potrebnej právnej a odbornej pomoci pri tvorbe a revízii zmlúv, aby boli v súlade s platnou legislatívou a najlepšími praxami v odbore.